Takto pred vyše štvrťstoročím znel sen mnohých šoférov o Octavii, ktorá jazdí takmer zadarmo. 1.9 TDI, ideálne s rotačným čerpadlom Bosch, si v pohode vystačí s 5 litrami nafty na 100 km. Optikou vtedajšej meny a vtedajších cien jazdila za necelú korunu na kilometer, dnes za 6 eurocentov. A takto znie šetrná Octavia dnes. Náklady na palivo tu vychádzajú dokonca len na 5 centov na kilometer. Nie je to diesel, hoci strekovanie vydáva jemne klepotavý zvuk. Nie je tu ani žiadna elektrina, žiadne batérie, ale normálny spaľovák a v ňom CNG. Po slovensky stlačený zemný plyn. Rovnaký, na akom mnohí doma varíme alebo ním kúrime. Na rozdiel od LPG, teda kvapalného propanbutánu, zemný plyn nemá nič spoločné s ropou. Automobilky ho preferujú hlavne vďaka emisiám, ktoré sú nižšie, ako keď motor spaľuje benzín. No a pre nás je CNG výhodné vďaka nízkym nákladom na palivo. S emisiami súvisí aj jedna vec, ktorá je dôležitá pre nás, obyčajných užívateľov. A síce, európski úradníci povedali škodovke dobre. Môžeš si do svojho celkového flotilového priemeru zapísať iba tie nižšie emisie, ktoré vznikajú pri spaľovaní plynu. Ale musíš nám zaručiť, že takáto Octavia bude väčšinu svojho života naozaj jazdiť na plyn a nie na benzín. Konštruktéri sa s tým vysporiadali jednoducho. Radikálne zredukovali benzínovú nádrž. Namiesto 45-litrovej klasiky tu máme v úvozovkách 9-litrovú bandasku. Za to však pridali jeden zásobník na plyn, dokopy sú tu 3, dva sú pod kufrom za zadnou nápravou a jeden nový pod zadnými sradlami, vlastne tam, kde bývala tradičná veľká benzínová nádrž. Škoda udáva celkový dojazd Octavie GTX s plnými plynovými a benzínovou nádržou na úrovni 690 km. Z toho 500 km pripadá na plynovú prevádzku a 190 na benzín. Mne sa na jedno natankovanie plynu podarilo prejsť 460 km a na benzín ďalších 180. Reálny akčný rádius tak v teste dosiahol 640 km. Z pohľadu šoféra je fajn, že na tento alternatívny pohon si netreba nejak špeciálne zvykať. Pod kapotou mám tradičnú koncernovú preplňanú 1.5, ktorá v tomto prípade nenesie označenie TSI, ale TGI, teda Turbo Gas Injection. V mojom prípade je spriahnutá so 7-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou DQ200, ale môžete tu mať aj 6-stupňový manuál. Motor aj po dlhom nočnom státi štartuje rovno na plyn. Výnimkou je len extrémna zima, keď teplota chladiacej kvapaliny klesne pod minus 10 stupňov Celzia, vtedy štartujeme na benzín a čakáme, kým sa zohrejú napúšťacie ventily plynu. Čo by malo trvať niekoľko minút, ale osobnú skúsenosť s tým nemám. Dôležitá vec. Ja ako šofér neviem ovplyvniť, kedy auto bude jazdiť na plyn a kedy na benzín. Nie je tu žiadny prepínač, ako sme zvyknutí z LPG-čkových aut. Keď je v nádrži plyn, Octavia jazdí na plyn, v okamihu, keď plyn dôjde, automaticky sa prepína na benzín. Na prístrojovom paneli mám pekne prehľadne vpravo ukazovateľ stavu benzínovej nádrže a vľavo potom plynovej. Vľavo kedysi býval teplomer vody, ten sa v prípade Octavie GTEC presťahoval do menu palubného počítača. Preplňaná 1.5 dosahuje výkon 96 kW, 130 koní a najvyšší krútiaci moment 200 Nm. Je to motor napchatý technikou. Má napríklad medzi benzíňákmi nevydané turbo s variabilnou geometriou lopatiek a kvôli vyššej účinnosti pracuje v Millerovom cykle. Ale poďme sa venovať plynu.
Ten je v nádržiach stlačený pod tlakom 200 barov. Z nich sa vysokotlakým vedením privádza sem do regulátora tlaku. Tu sa tlak plynu znižuje na nejakých 5 až 9 barov a odtiaľ už smeruje do vstrekovacej lišty a do napúšťacích ventilov. Plyn sa vstrekuje nepriamo, teda do sania, a keď jazdíte na benzín, tak ten sa vstrekuje klasicky priamo do valcov. Všimnite si, že regulátor tlaku je napojený na chladiaci okruh motora. Paradoxne nie preto, aby sa ochladzoval, ale preto, aby bol vyhrievaný. Totiž plyn sa pri prudkom poklese tlaku ochladzuje a hrozí, že by nám to tu celé omrzlo. Spaľovanie plynu je z pohľadu sadzí absolútne čisté a preto táto Octavia vôbec nemá filter pevných častíc. Ale konštruktéri museli rátať s vyššími tlakmi, stupeň kompresie dosahuje až 12,5 a tiež s vyššími teplotami. Preto má tento motor v porovnaní s čisto benzínovým iné piesty, iné ventily, iné sedlá ventilov, upravené turbo, iné sviečky a tak ďalej a tak ďalej. Viete čo? Poďme mu dať radšej poriadne napiť. Plynová Octavia je v porovnaní s čisto benzínovou 1.5 podľa katalógu ťažšia o 50 až 60 kg. Konkrétne toto auto váži podľa techničáka 1350 kg, čo uznajte, nie je nejak zásadne veľa. Takže asi si viete predstaviť, že ani dynamika tu nie je úplne slabá. Hoci dá sa na ňu pozrieť z dvoch uhlov pohľadu. Keď poriadne dupnete na plyn, motor sa roztočí a potrebujete napríklad predbiehať, tak vtedy auto naozaj vládze, vtedy ide veľmi pekne. Naopak, pri bežnej jazde mi trošku tej dynamiky chýba, lebo v okamihu, keď motor spaľuje plyn, tak sa o dosť horšie zbiera z nízkych otáčok, ako keď spaľuje benzín. Z nízkych myslím nejakých 1500 za minútu. Pružnosť je pri spaľovaní plynu dokonca o chlb lepšia ako na benzín. Pocitovo som ju vnímal rovnako, ale telemetria malý rozdiel predsa len našla. RaceLogic rovnako potvrdil, že z nízkych otáčok, kam ho dvojspojková prevodovka často posiela, sa motoru naozaj veľmi zrýchľovať nechce. Aby sme mali jasno, zašiel som na valcovú brzdu do popradského Profituningu. Výkon, krutiaci moment a ich priebehy sme merali na plyn i na benzín. Zistené hodnoty v oboch prípadoch prekonali výrobcom udávané čísla. Navyše, ako môžete vidieť, CNG v dueli s benzínom zvíťazilo. Pri krútiacom momente sa pristavme, lebo to je celkom častá otázka. 213 Nm sme namerali pri 2885 otáčkach za minútu. Zatiaľčo výrobca tvrdí, že krútiak by mal vrcholiť už pri 1400 otáčkach. Klamú nás automobilky? Nuž, neklamú. Rozdiel je v spôsobe merania. Statické versus dynamické. V niektorom z ďalších testov si to môžeme podrobnejšie vysvetliť a ukázať. Teraz sa pozrime na krivky. Hrubšie patria spaľovaniu plynu, tenšie zase benzínu. Vidíme, že keď motor spaľuje plyn, tak naozaj sa citeľne ťažšie zbiera z nízkych otáčok. Ale keď už sa roztočí, tak potom funguje paradoxne lepšie, ako keď spaľuje benzín. Prečo je to tak? CNG má vyššie oktánové číslo ako benzín, 128 až 130, čo má zvlášť na moderné motory pracujúce s vysokou kompresiou vyslovene blahodárny účinok. Samotné oktánové číslo nám výkon nezvýši, ale motor je vďaka nemu odolnejší voči tzv. Klepaniu, teda voči neriadenému samovznieteniu zmesi, ktoré vzniká práve pôsobením vysokého tlaku. Keď spaľuje benzín, riziko klepania je vyššie. Takže motor sa musí akoby sám trošku škrtiť. A to úpravou predstihu zapaľovania, ale aj plniaceho tlaku turba. Zatiaľ čo keď spaľuje plyn, tak môže zo seba vydať tak povediac to najlepšie. No dobre, ale prečo sa motor spaľujúci plyn ťažšie zbiera z nízkych otáčok? Tak na to je tiež celkom jednoduchá odpoveď. Na spálenie 1 kg benzínu v ideálnom prípade potrebujeme 14,7 kg vzduchu. Zatiaľ čo na spálenie 1 kg CNG potrebujeme až 17,2 kg vzduchu.
Lenže turbo pri nízkych otáčkach napriek natáčacím lopatkám jednoducho nie je schopné natlačiť do valcov dostatočnú porciu vzduchu. Tým pádom klesá aj dávka plynu a motor ide v nízkych otáčkach skrátka horšie. Bohužiaľ, dvojspojková prevodovka sa charakteru motora veľmi neprispôsobila. Ba práve naopak, často ho tlačí do nízkych otáčok, pokojne aj pod hranicu 1500 za minútu. Navyše, podradzovať sa jej veľmi nechce. Občas ju vyslovene musím plynovým pedálom nútiť, aby konečne zaradila nižší kvalt. Našťastie, riešenie existuje a volá sa športový režim. Tým sa dostávame ku spotrebe s prehľadom najlepšej vlastnosti tohto auta. Diaľnica 3,6 kg CNG na 100 km. Okresné cesty 3,1, mesto 4,3. V tabuľke si pozrite aj ďalšie čiastkové hodnoty. Bez problémov som čisto na plyn prešiel z Bratislavy až do Košíc. Vždy som jazdil svižne, obyčajne tesne cez limit, ale zároveň plynulo. Octavia napriek aktuálne vyššej cene plynu, euro 28 za kilogram, jazdí naozaj lacno. Je jasné, že Octavia G-Tech odjazdí väčšinu svojich kilometrov na plyn, ale predsa len potrebujete mať v nádrži aj trošku benzínu. Jednak pre istotu, keď vám náhodou dôjde plyn a vy ho práve nebudete mať kde natankovať, a tiež preto, že vždy po natankovaní plynu si auto jeho kvalitu chvíľu posudzuje. Trvá to niekoľko minút a vtedy motor beží na benzín. Nič také, ako že by ste, povedzme, raz za 10 000 km mali vyjazdiť celú benzínovú nádrž, výrobca nepredpisuje. Na druhej strane, určite v Octavii dlho nevozte starý benzín. Zvlášť nie E10. Octavia G-Tech zo spodu. Asi prvé, čo vám udrie do očí, je výfuk, ktorý sa končí už pred zadnou nápravou. Dôvod je jednoduchý, konštruktéri potrebovali priestor pre tlakové nádrže na plyn. Výfukový systém obsahuje iba trojcestný katalizátor a tlmič. Ako sme si už povedali, filter pevných častíc tu nie je. Subjektívne je výfuk trošku hlučnejší, ako som zvyknutý. Zrejme je to dané tým, že sa končí bližšie k uchu šoféra. Toto je benzínová nádrž, ale prejdime ku plynovým. Táto je oceľová, hrúbka steny približne 8 mm, takže asi si viete predstaviť, aká je približne ťažká. Zadné sú už kompozitové, práve kvôli nižšej hmotnosti. Plyn je v nich uskladnený pod tlakom 200 barov, ale nádrže sú pochopiteľne dimenzované na vyšší tlak. 300 barov a viac. Životnosť plynových nádrží, a je jedno či oceľovej alebo kompozitových, predstavuje 20 rokov. Potom sa musia bezpodmienečne vymeniť. Cena za všetky tri nádrže pre Octaviu, vrátane príslušenstva, predstavuje 5300 eur. Plus si ešte musíme pripočítať prácu. Samozrejme, je otázne, či sa auto takejto výmeny vôbec dožije. Kým prvá Octavia G-Tech mala vzadu viacprvkovú nápravu, novinka má už iba vlečené ramená. Náprava je trošku ubúchaná v kombinácii s 18-palcovými kolesami, ale zase stopu vedie precízne. Zadná časť nemá tendenciu odskakovať. Napokon, oktávka si bez väčších problémov poradila aj s vyhýbacím manévrom. Zadná časť, zaťažená nádržami, nepôsobí vyslovene ako kyvadlo. A s návratom späť do pravého jazdného pruhu mi výrazne pomohol stabilizačný systém. Kufor plynovej verzie má objem 495 litrov, čo je o 145 menej ako bežné spaľovacie verzie. Reálne je kufor plitší. Je to niečo podobné, ako by som mal dvojité dno v tej najvrchnejšej polohe. Pod ním už podľa očakávania nezostal žiadny priestor, keďže práve tu sa nachádzajú dve plynové nádrže, takže ani rezervné koleso si nie je kam dať. Jedine, že by ste dojazdovku vozili priamo v kufri, čo na dlhšie cesty nie je úplne zlý nápad. Tak si to zhrňme.
Linová Octavia Kombi G-Tech v porovnaní s čisto benzínovou verziou 1.5 TSI vychádza o 1090 až 2100 eur drahšie. Náklady na plyn sú však polovičné v porovnaní s benzínom. Servis plynovej verzie G-Tech, pokiaľ všetko funguje, nie je zásadne náročnejší ako pri klasickom benzíne. Olej musíte povinne meniť každý rok alebo 15 000 km, zatiaľ čo pri benzíne sa interval dá natiahnuť na 2 roky a 30 000 km. K servisným prácam pribudla kontrola tesnosti a prípadného poškodenia CNG sústavy vykonávaná každé 2 roky v rámci klasickej servisnej prehliadky. Každé 4 roky musíte povinne absolvovať inšpekciu nádrží. Bez nej neprejdete cez STK. Inšpekciu vykonávajú certifikované spoločnosti, nie autorizované servisy. Trvá od 1 do 3 hodín a vyjde vás zhruba na 100 eur. Po 20 rokoch treba plynové nádrže vymeniť. Zásadná pri rozhodovaní, či plyn áno alebo nie, je jeho dostupnosť. Na Slovensku aktuálne existuje 16 verejných plniacich staníc. Práve pripravovanému rozširovaniu siete plniacich staníc sa budeme venovať v ďalšom dieli nášho krátkeho CNG seriálu. Okrem toho sa pozrieme aj na tankovanie ako také, či si napríklad nemôžem natankovať doma, keď už na plyne varím a kúrim ním. Zaujímať nás bude tiež bezpečnosť, ale aj vývoj cien.